Podľa aktuálnych štatistík je zhruba 20% obyvateľov Slovenska v tzv. Strednom veku. To znamená, že viac ako 1 000 000 Slovákov sú ľudia vo veku od 45 do 59 rokov. Práve na túto vekovú skupinu je orientovaný projekt neformálneho vzdelávania, ktorý organizuje verejná knižnica Jána Bokácia v Košiciach. Ak by ste sa chceli do projektu zapojiť, príležitosť máte práve teraz. Vzdelávací cyklus s názvom V harmónii s prírodou štartuje na budúci týždeň. Dotáciu viac ako 58 000 eur získala knižnica na projekt z programu Európskej únie Erasmus+. Projekt je zameraný na skupinu ľudí v strednom a vyššom produktívnom veku. Práve na nich sa v spoločnosti často zabúda. Je veľa podujatí v meste, v kraji, ktoré sa týkajú detí, študentov a mládeže. Potom sú zasa podujatia, ktoré sú cielené na vyššiu vekovú kategóriu, na seniorov, ale máme tu ľudí naozaj vo vyššom produktívnom veku, pre ktorých je veľmi malá ponuka aj neformálneho vzdelávania, ale aj podujatí, ktoré sú šité na mieru práve tejto vekovej kategórii. Keďže ide o projekt neformálneho vzdelávania, prednášky sú zamerané najmä na podporu kreativity a sebarozvíjania. Ľudia teda nezískajú odborné vedomosti na úrovni školského vzdelania, ale skôr také, ktoré rozšíria ich všeobecný prehľad. Získajú takú databázu vedomostí, ktorú potom budú môcť využiť vo svojej praxi, alebo aj na zmysluplné naplňanie svojho voľného času. Jeden bol zameraný na finančnú gramotnosť, potom sme mali cyklus, ktorý bol zameraný na pestovanie a udržanie si vitality mozgu. Bolo to s pani psychologičkou. Tiež sme začali kurz konverzačnej angličtiny. Už vo štvrtok 23. marca začína knižnica ďalší cyklus s názvom V harmonii s prírodou. A budeme sa v tomto cykle venovať pestovaniu rastlín, liečivých rastlín, užitkových rastlín, okrasných rastlín, záhradnej architektúre. Ak máte o cyklus záujem, mali by ste sa naň prihlásiť vopred prostredníctvom elektronickej prihlášky, ktorú nájdete na webovej stránke knižnice. Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.